chcel by som vám porozprávať môj príbeh. Viem, že mi neporadíte ani nepomôžete, ale aspoň ma vypočujete a mne bude ľahšie na duši. Mal som vtedy 20 rokov a bol som valachom na hornom Beňužskom Salaši. Viete, valach na Salaši nemá ani času, ani veľa šťastia na ženy. Ale bez ženy sa nezaobíde. Tak som sa rozhodol oženiť. Malkou ju volali. A ja, hoci sme boli už pred sobášom, nevedel som a ani dnes neviem, či to bolo len jej priemeno, alebo bola tak zapísaná v matrike. Slúžila u Michalčíka, ktorý mal obecnú krčmu na Beňuši, ale najradšej kupčil s ostatkom a v krčme nechával svoju ženu, a keď tá bola zaneprázdnená, nuž aj Malku. Tam som sa s ňou spoznal, keď som sa oneskoril v dedine a ťažilo sa mi nocou na Salaš, lebo Michalčík bol na hornom aj salašníkom. Nemôžem povedať, že by bola Malka krásna. A to nie. Môj pohľad zvábila najskorej svojou skromnosťou. Bola maličká, útla, len veľkú záplavu ryšavých vlasov nosila na hlave. Malka sa mi páčila taká, aká bola, ba práve len taká. Drobná, vyplchnutá, ušmochtaná. Čože ja viem, ako si to vysvetliť. Človek zavše sám sebe nerozumie. Zatúžil som po nej ani na zimovisku po Salaši. Žiadalo sa mi stále byť pri nej, hoci naše stretnutia bývali chladné a hluché ako hora v noci, lebo ona bola nevravná, bála sa aj oči na mňa uprieť a ja som sa od rozčúlenia nevedel zasa spamätať. Len som hľadel a hltal jej vlasy, jej tvár i jej biele ruky a nohy. Oči sa mi pritom zapaľovali. A keď som bol ďaleko a moje oči boli slabé, aby ju dovideli, vymýšľal som o jej tvári, o jej bielých rúčkach a nôžkach pesničky. Toho roku na Turíce, ako som vám už vravel, mienil som sa oženiť. Bolo treba povedať Michalčíkovi, koľko gazdov má zakázať v sobotu posier. A pri tejto príležitosti chcel som sa dohovoriť s Malkou. V krčme som zastihol len Michalčíčku. Dobrý deň, gazdina. A vy len sama? Jaj, bože môj, celá som bez seba. Gazda sa vybral pred 4 dňami na jarmok do Liptova. Vravil, že príde na druhý deň a ešte sa nevrátil. Čo si sa mu iste prihodilo? Mohla ho zadržať nejaká súrna vec. Zle sa mi s ním prisnilo. Sám sa pustil cez hory a mal pri sebe 30 000. To už nebude v poriadku. Upokojte sa, gazdina. Vráti sa, nič sa mu nestalo. Keď príde, povedzte mu, aby v sobotu zakázal gazdov. Syr už nemáme kde dávať. Jaj, on už nezakáže. Jemu sa čosi muselo stať, už by sa bol vrátil. Čo si ja počnem sama bez gazdu? Naliem ti, vypieš si. Na zdravie, gazdu. Horký, že tomu už na zdravie. Už sa len upokojte, gazdina. Ja pôjdem. A Malka je doma? Cúdi práve maštal. Možno ju nájdeš na dvore. S Bohom, gazdina. Ach, ja nešťastná. Malka. Musím ísť do stavania. Malka. Po čo si prišiel? Malka, počkaj, že... Sotva na kroky pred mojimi očami sama. Maličká, drobná. Môžem sa na ňu dívať, koľko sa mi žiada. Aj ruku môžem načiahnuť a bola by v mojich rukách.
Ale mne pohľad stačí. Nechcem viac. Ba aj toto sa mi vidí priveľa. Ľakám sa, že hreším, keď sa bez svedkov dívam na dievča, ktoré sa tomu ani nebráni. Cítim plamene toho hriechu na očiach aj na tvári. Ani jedinkým pohybom nedáva najavo, že sa mieni spriečiť mojej vôli. Ohnivé vlasy jej svietia okolo vypučeného detského čielka. Malka. Malka, ty vieš dobre, že sa Valach ťažko zaobíde bez ženy. Nože, ak nemáš proti tomu nič, mohli by sme sa zobrať. Len sa vyslov. A ja pôjdem v pondelok do mesta po zlato. Svadbu urobíme v sobotu pred Turícami. Opýtam sa brata. A zajtra ti poviem. Neodkazuj. Odbehnem zajtra pred večerom do jám. Príď aj Tita. Budem ťa čakať. Prídem. Prikývla. A mne rástli krídla. Pliecka sa jej sťahovali strmým dychom. Nemala viac od 17. Už nemohla mať jasnú predstavu o mojich zámeroch. Naľakala sa Mázda. Hej, mohlo to len tak byť. Moje slová otvárali jej nový svet, do ktorého ona ešte nikdy nenazrela. Vyplašilo sa v nej dieťa. Mal som toho na jazyku ešte viacej, ale odložil som si to na iný, príhodnejší čas, keď Malku nebude hnať robota. Ešte čosi mi zvrtalo v hlave. Nepoznal som Malkinho brata. Nikdy sa mi o ňom nezmienila. Nazdával som sa, že je sirota, už odhalenie, že má brata, ma trochu síce premklo, ale nepokladal som ho za veľmi dôležitého. Nemohol som sa už viac zdržať na Michalčíkovie dvore, ohradenom zo všetkých strán studeným múrom. Potreboval som čistý vzduch. Žiadalo sa mi vône mladej trávy. Prebehol som ešte k druhému salašníkovi za povinnosťou a potom hajdy na salaš. Oproti mne dolu bokom šmíkal sa chladný vietor. Kedykoľvek letel popri mne, vplietol sa mi medzi nohy a zamumlal. Hádam sa zlostil, že mu stojím v ceste, ale keď sa presvedčil, že nemám v úmysle robiť mu napriek, dal sa stvárať pestva ako nezbedný chalan. Preskakoval ma, alebo sa skryl do trávy a keď som prechádzal okolo, zašuchoril, aby ma naľakal. Ja som sa nesrdil. Bol som rád, že mám takého veselého spoločníka, čo nemá nejakých starostí. Čo sliedi po grúňoch slobodne ako zbojník, lebo aj vo mne sa prelieva nepokojná krv. Bol by som sa najradšej pustil s ním o preteky. Pohladkaj ma, vetrík, po tvári. Budem si myslieť, že ma to hladká Malka. Pozri, ako poľahky ti strhnem klobúk z hlavy. Hej, ale si huncút. Počkaj, postoj. Klobúk sa mi kotúľa dolu brehom. Preskakuje jamy, letí. Zastaň a roztiahni ruky. Oprobujeme svoje síly. No poď. Juj, ale mi nevyhrnej košelu. Aha, chceš ma chytiť za nahý pás. To nie, braček. Opri sa mi na prsia. Tak, teraz by si mi chcel vyvrátiť hlavu. Juj, či si len strmý a prudký. Naozaj by si ma aj prevalil, ak by som nevynaložil všetku silu. Nepoddám sa. Ľahni si do trávy a zatvor oči. Privediem ti Malku. Ha, ha. Ale si len smelý. To sa ti nepodarí. No keď chceš, tak si ľahnem. Zatvor oči a pozorne načúvaj. Aby si ma zazda ako nepreviedol. Zatápa ma vlhká teplota opojenia. Čosi sa mi zdá, boliak to sa ponáhle od hora ku mne. Bose nohy sa mu otierajú o trávu a pritláčajú malý mach. Boliak to sa pri mne pristavuje a díva sa na mňa zvláštnym,
maličkým, ale strašně pronikavým a ostrým zrakom. Nemám strpenia. Dovol mi otvoriť aspoň trošilinku oči. Neotváraj oči. Chcem sa na teba podívať. Lebo keď sa ty na mňa dívaš, nemôžem hľadieť. Tvoje oči ma pália. Nemôžu ma natoľko klamať zmysly. Si to ty, moja malka. Poznám ťa po hlase a po vôni tela. Si ako anielik. A prečo si len v košielke? Bude ti zima od nočného chladu. Už dávno som sa chystala za tebou, aby som ťa videla vo spánku. Dusí ma vlastný dých, lebo ma preplňa rozkoš, akú som dosiaľ nepoznal. Počúvam ťa. Tvoj hlas padá ako manna a usadzuje sa na mojej tvári. Hľa, nemýlila som sa. Si taký, ako som si ťa predstavovala. Máš vysoké čelo a to skrášľuje chlapa. Aj vlasy máš kučeravé a také ja rada. Oj, veľmi rada. Či sa ich môžem dotknúť? Môžem? Cítim, ako sa mi tvoje drobné prstíky zaplietajú do vlasov. Oj, aké ich máš mäkké, aké mäkuške. Budem ti ich pričesávať, keď sa vezmeme. A či si ma to naozaj mieníš zobrať za ženu? Naozaj? Telo sa mi zaparuje od úzkosti. Nuž dobre, pôjdem za teba. Ale potom musíš dať pozor, lebo som ešte mladá. Prsia sa mi len tejto jary začali vydúvať. Nevydržím už ďalej sliepňať. Malka! Malka! Po Malke nebolo ani šuchu. Len studený prúd vetra sa mi prevalil cez tvár a posypal mi telo mrázikom. Vyskočil som na rovné nohy a ponáhľal som sa bez meškania na salaš. Hlava mi horela aj potom, keď som sa natiehol pod kolibou vedľa košiera. Kde je Bača honelník? Išiel zavčasu na dolný salaš. A ktože sa to moce po kolibe? Akýsi šajban. Privandroval od hoľ bez košele včera hneď popoludní. Za celý čas sa s Bačom ovoľačom dohovárali. No čo zazerá na mňa nezbojník? Ja neviem. Opýtaj sa ho. Možno to bude Bačov príbrženec, ktorého si chce na salaši zadržať a prisadiť k sebe. Lebo pri jednačke na fašiangi sme sa my dvaja nedohodli. A nič mi Bača neodkázal? Ba, odkazuje ti, že zajtra máš ísť drevo hotoviť. S ovcami pôjde šajban. Ej, bysťu. A či už aj tak? No dobré. Inokedy by ma takéto zaobchádzanie bolo dožaralo. Ale vtedy som si len odpľul do dlane a pobral sa svojou stranou. Myslel som na Malku, na jej obavy, ktoré voči mne ešte prechovávala. Nechcel som porušiť sľub, ktorý som si dal. Miernil som sa a krotil som svoju náruživo za svoje sily, aby sa ma nebála. Musel som zmeknúť, zjemnieť, aby som ju k sebe zvábil, aby som si ju naklonil. Nuž, hoci to bola zádrabka, ktorá ma mohla vohnať s Bačom alebo šajbanom do škriepky, nedal som sa strhnúť, radšej som hľadal spôsob, akým by sa celá tá vec dala urovnať aj za cenu ústupku. A našťastie som vtedy rýchlo takýto spôsob našiel. Na dolnom Beňužskom salaši nemali druhého valacha, lebo pred týždňom im bol jeden narukoval. Umienil som si teda, ak sa Bača predo mnou len raz o veci zmieni, prenechám miesto šajbanovi a ja prejdem na dolný salaš. S takýmto predsavzatím pustil som sa ráno do roboty a deň mi potom prešiel veľmi rýchlo. Večer po pôdoji prehodil som si na plecia huňu,
Obchal do rukáva píšťaľu a ponáhľal sa do jám. Zbehol som od Celeša prťou rovno na polianku, kde voľakedy vraj pálievali beňušania uhlia pre bystrianskú mašu. Tu som sa rozhodol vyčkať na Malku. Nemal som obavu, že ma nenájde. Polianu v jamách vykášal Michalčík. Nuž Malka neraz niesla batoh sena odtiaľto dolu úžľabinou do dediny a neraz za rána alebo večerom škrabala sa sem hore s košom po trávu kravám. Myslel som, že očistom aj vtedy tak príde. Vyvalil som sa uprostred polianky do trávy. Pod košeľou metalo sa mi srdce ako vták so zaviazenými nôžkami. Hoci malo jasný oceľový hlas, bolo badať, že je vo svojom pravidelnom pohybe mýlené rozkošnou chvíľkou očakávania, ktorá ma držala v náručí. Neboj sa, Malka. Ja ti neublížim. Tieto ruky, čo poľahky zodvihnú nad hlavu trojročného plemeniaka, položia sa k tebe každý večer ako verní psi. Budú ticho, ak sa ich budeš báť. Budú ti v lásky prihládzať, ak ti to nebude proti vôli. Neboj sa o svoje malé prsia. Ja sa ich ani nepritknem. Aha. Akože by som to len mohol urobiť. Budem len na ne dýchať, aby podrástli. Aby sa za nimi tvoje srdiečko odarialo. Hej? Uvidíš, že sa viac neopovážim. Doma budeš spávať v posteli, ktorú som lanskej zimy urobil z jaseňového dreva, povyrezával a vyfarbil červenou a zelenou farbou. A keď prídeš ku mne na salaš, postelím ti voňavou tisinou, hlávku ti obložím rozkvitnutým jahodníkom a k nohám dám rebríčie, aby ti nôžky ešte viac beleli a zmekli. Ale že mi je ľahko a dobré. Ani mi na úm neprichodí hnevať sa na Malku, že nechodí. Ver Bože, nie. Preplňa ma dôvera a teším sa z chvíľky, ktorá mi dáva trošku ochutnať z pohára šťastia. Vzduch sa chveje a mne sa zdá, že mám na lícach Malkin dých, horúci a nepokojný, ktorý ma opíja, že ma omára blízko z Malkinho tela, drobnučkého a bielučkého ako svíbové drevo. Sladká chuť mlieka sa mi mení v ústach. Dýcham vôňu dozretých jahôd. A mosadzov vybitá píšťalenka, ako by sa v mede bola od týždňa močila. Nemusím vymýšľať melódie. Veru nie. Ani málo. Sami vyskakujú z dieročiek. Sami sa schytávajú a letia za hviezdami. Ej, veru, že mi je. Veru, ako mi už nikdy nebude. Hádam, vydržím presedieť tu aj do rána. Ale čo to? Kto si ide? Honelník. Odkiaľ si prikvitol? Od večera za tebou sliedím. Tento papierik ti posiela Malka. Trochu je dokrčený, mal som ho za pásom. Bol som pred večerom u Michalčíkov, tam mi ho dala. Daj sem. Hľa, Malka, malá Malka mi posiela lístoček. Bielý lístoček, ktorý jazda vytrhla z modlitebnej knižvočky, čo dostala darom od krstnej matere na birmovku. Čože mi tá drobná ručička píše? Čo tá pehavá hlávočka navymýšľa? Čože to môže byť? Šaliem nedočkavosťou. Ja viem, kto ti prečíta Malkin lístok. Kto? Šajban. Šajban vie aj písať, aj čítať. Lebo dnes popoludní som niesol Malke takýto istý papierik od neho. Hýbaj na salaš.
Potom som už nezaspal. Pod srdcom ma celú noc hrízlo. A ráno, len čo som mal ovce vyhnať na pašu, šiel som s Malkyným lístkom za Šajbanom. Musím pripomenúť, že od jeho príchodu som nebol s ním ani raz na slove. Vyhýbal som mu, aby nebolo zámienky na zvadu, lebo medzi nami nebolo výhľadu na priateľstvo. Len čo som k nemu pristúpil, zmeral ma od hlavy po pety, ako by odhadoval moju zdatnosť. Prerastal ma aspoň o pol hlavy a aj v pleciach bol širší. Tvár mal divne dokrútenú a zda vetriskami došľahanú alebo úpekom porozkaľovanú ako kôra kosodreviny. Krk mu sputnávali hrubizné žily. Zo strakatých očú vytrčal mu studený chlad a hrôza pretúlaných nocí. Keď sa na teba trochu strmšie zahľadel, mal si obavu, že ťa začítáva, alebo že rozmýšľa, medzi ktoré rebro ti vreže nôž pod srdce. Či by si mi neprečítal tento lístok? Daj sem. Odkazuje ti, aby si zlato nekupoval, lebo sa ona ešte nemieni vydávať. Takto sa hľa začínal tento deň, ktorý sa do môjho života vovalil ani ťažký balvan a ešte dodnes ma pritláča a mliaždi. Keby som bol prespal niekde pod svrčinou, mohol som si aspoň zachrániť česť. Nemusel by som dnes mraštiť čelo a hľadieť viac do seba ako na Božie slnko. Veru tak. Vliekol som sa potom za ovcami ani tvoňa oblaku. Zavše som zastal, zakvačil bradu na palicu a hľadel prázdnym zrakom po dolinách a grúňoch a zasom ťahal ťažké nohy v tú stranu, v ktorú sa obrátili ovce. Bolo mi jedno, kde ma zavlečú. Hlavu som mal tupú a tvrdú, ani hrčavý buk. Občas som chcel z nej aspoň na útechu niečo vyžmýkať. Ale márne. Nebol som schopný triezvo rozmýšľať a uvažovať. A keby ma bola hlava aj poslúchla, nebol by som našiel východisko zo svojho rozpoloženia. Lebo taká dôvera ma zväzovala s Malkou, že som nemohol ani tušiť príčinu jej rozhodnutia. Nechával som teda všetko na verím Boha. A podľa toho sa to aj skončilo. Pred obedom pribehol za mnou honelník a vravel, aby som sa ponáhľal do jám, že tam na mňa niekto čaká. Keby som sa bol vtedy len trochu pozornejšie zahľadil do chlapcových očí. Keby mi bolo prišlo na um spýtať sa, čo ho viedlo k tomu, aby mi takúto zväz priniesol. Bol by som svoje kroky rozpočítal a rozmeral. Vychytil som sa ani jeleň. Pred očami medzi hustým ihličím smriečkou, ktoré bolo treba obchádzať, mihala sa mi Malkina tvár, biela ako pena. Prevaľoval som súdy dolu prťou a nečítal som ostré skaly, ktoré mi drvili kosti. Rozpútaná samopaž zo mňa šivala. Bol by som sa najradšej skrbálal priam k Malke, ale z kraja poľany som razom vytrezvel, ako by bol na mňa niekto vylial džber studenej vody.
Zatajím dých a hľadím. Na dolnom kúte poľany stojí Malka. Drží v ruke kus bieleho plátna, na ktorom bada červené škvrny. Tvár sa jej blízka na slnku ako črepinka z kielka, zahodená v tráve. A vedľa nej stojí Šajban. Malka visí na ňom očami prilepená, ako by ju začítával. Neverím vlastným očiam. Peniaze som mu vzal, však ich v krčme naklamal. Neboj sa, to nie sú jeho spravodlivé peniaze. Môžu ťa tu dolapiť. A nedám sa. Len mi oper košelu a dones mi ju ešte večer sem, lebo túto, čo mám na sebe, mi požičal Bača, aby som nechodil s holým bruchom. Hneď zajtra odtiaľ to zmiznem. Bača mi už naradil, ako sa najskôr dostanem za more. Tebe pošlem odtiaľ pas aj peniaze na cestu. Michalčíčka šípi, včera bola pri žandároch. Nech. Michalčíka vyňuchajú len líšky. A vtedy už tu nebudeme. Viac som nerozumel. Oba hlasy stíchli, ako by ich bola vyrušila moja prítomnosť, a ja som sa viac ani nenamáhal počúvať a porozumieť. Nejavil som už o to ani najmenší záujem. Vedel som len toľko, že Malka je pre mňa stratená. Že mi ju voľakto nemilosrdne a ukrutne vydrapúva zo srdca, a ja nemám síl tomu zabrániť. Ani by ma to tak bolestne nebolo zastihlo, keby bolo šlo len o obyčajnú ženu, s ktorou som mal žiť a plodiť deti. Ale Malka nemala byť len mojou zákonitou ženou. Ja som po nej netúžil tak, ako túžieva chlap po žene, keď sa mu krv pripáli jarným slnkom, alebo rozihrá niekoľkými dúškami pálenky či korenením jedlom. To nie. Malka mi bola slnkom i vodou, vzduchom a zemou. Ja som z nej dýchal a pil. Ona ma živila aj zohrievala. Moje myšlienky i skutky boli preniknuté jej bytosťou. Dni prebúdzali ma jej úsmevom a noci uspávali ma jej pokojom. A s touto Malkou som sa musel lúčiť. Neviem, ako som sa dostal z tohoto prekliatého miesta, kde mi vykrvácali všetky piesne, kde som stratil chuť k životu a našiel žiaľ, ktorý sa ma chystal sprevádzať ako verný pes truhlu svojho pána. Neviem, ako som sa vyvliekol nad jamy a ľahol pod svrčinu ako zdochýňajúci zver. Ležal som dolu tvárou. V konároch ticho húdol vietor. Nech ma Boh stresce na mieste, ak som mal vtedy zlý úmysel. Ale o chvíľu... Kroky. To môže byť len Šajban. No počkaj. Nemám ani vreckový nožík, ale skočím na ňoho. Teraz mi neujdeš. Počkaj, stoj ty zbojník, mňa už neukradneš. Tak a ležím na zemi tichý a krotký ako bez života. Telo mám dolámané, dokrútené, zmliagané, ako by ma krava vyplula z písku. Meso sa mi trasie, koža špeje a horúca krv mi zalieva sluchy, ale žlč neprestáva vo mne vrieť. Zadúša ma zlosť.
Schytává ma strašná túžba po pomste, ktorá neskosí len Šajbana, ale aj Malku. Hej, aj Malku, lebo jej kladiem najväčšiu vinu za svoje poníženie. Len sa neprenáhliť, chlapče. Len sa nezadýchčať, vtáčik ti nemôže uísť. Chytíš ho do klietky, pobežíš k Malke a povieš: Malka, Malka, či ho poznáš? Poznáš toho vtáka? Ponad hory lietal, očká na zboj metal. Poznáš ho? Košielky mu perieš, rúčky si prenderieš, len pozri. Hlavičku už kloní, želieskami zvoní. Hej, Malka, Malka, čože ti tak líčka obeleli? Čože ti tak očká zosmutneli? Či ťa hlávka bolí, že šibeňa stojí v tom bystrickom poli? Hej, Malka, Malka, Malka. Na Salaš sa mi nevidelo. Už bolo istotne po pôdoji, ovce mohol pásť aj honilník. Nuž pobral som sa rovno do mesta k žandárom. Uverili mi všetko a pobrali sa hneď za mnou do jám. Naspäť sa mi kráčalo veselo. Klepec bol nastavený. Šajban sa už z neho nevymoce, iba ak by mu celé peklo aj s Luciferom prišlo pomáhať. Len mi bolo treba Malku doma pridržať, aby ho zavčasu nevyplašila. Ale tým som si hlavu nelámal ani najmenej. Slnko sa dalo práve za horu ani odronené jablko, keď som vchádzal do Michalčíkov. Krčma prázdna. Kto je tu doma? Gazdinej doma niet. Som tu sama. Mám ti naliať? Ešte pol deci. Ešte pol deci. Malka. Ešte? Malka. Akú máš mekú ruku ako perinka. Poď bližšie ku mne, Malka. Ty sa ma ani neopýtaš, kde sa tu beriem? Aj bôčky máš meké. Bol som v meste. Ale nie po zlato. Tvoje prsia sú také nepokojné. A predsa vydychujú na mňa teplotu. Bol som pri žandároch. Prečo sa chveješ ako stebielko? Na našom Salaši usadil sa zbojník, čo zabil nedávno Michalčíka. Už bol som pri žandároch, aby ho dnes večer v jamách chytili. Čo ti tak schladla tvárička, ako by ťa smrť bielila? Aj ústami ti potrháva. A pohľad máš zarosený. Aký máš pekný vrkoč. Okrútim si ho okolo ruky. Dievka! Vrav pravdu, tak ako stojíš pred Bohom a predo mnou. Máš ho rada? Musím ho mať rada, lebo je môj brat. Malka, kam ideš? Malka. Malka! Malka!
Žandári ti išli na salaš po brata. Kto by to bol o ňom povedal? Ježiši Kriste, Ježiši Kriste, ľudia, ratujte. Muža by zabil zbojník. Čo si ja počnem sama, muž môj milý, čo s tebou porobil? Chyťte ho, zmárnil mi muža pre peniaze. Chytia ho, žandári ho istotne chytia. Jaj, ale muža mi už nevzkriesia. Bože môj, čo som ti urobila, že si ma tak potrestala, ja nešťastná stvora. Ani z očú mu dobre nevyzeralo. To za to, že mu sestru živil. Ale už nebude. Prisnilo sa mi s ním, ja som to cítila. Gazda môj dobrý, už sa mi viac nevráti. A ja nešťastná, opustená. Prebral som sa, ako by sa mi pretelo belma na oku. Skoro bez dychu som vybehol na poľanu do jám. Neviem, čo ma tam hnalo. Zastal som na okraji poľany. Nedaleko pod smrečkom ležal Šajban. Ruky mal rozhodené na machu. Hľadel do oblohy a čakal na Malku, ktorá mu mala doniesť vypratú košeľu. Istotne nemala ani tušenia, že mu je nablízko nebezpečenstvo. A zda mal pred očami obraz ďalekých krajín, do ktorých sa chcel odobrať za svojim šťastím. Žandári. Juro! Juro, utekaj! Žandári po teba idú! Šajban! Utekaj! Šibni v tú stranu, kde stojí Malka. Ponáhľaj sa! A ja vyčkám, kým Šajban zmizne v hore a potom sa vyrútim na poľanu ani guľa. A ľahko zmetím hlavy žandárov. Prebehnem pomedzi nich a zmiznem v mladine. Keby ma nebola chránila hustá mladina, už bol by som už zaiste hory kopitami. Rútil som sa slepo svrčinou. Keď som sa presvedčil, že mi už nehrozí nebezpečenstvo, našiel som si úkryt, kde som dočkal ráno. Bol som spokojný, hoci po žilách sa mi penila ďalej krv. Malka zaiste videla, ako som nadstavil vlastný život pre záchranu jej brata. Ráno som sa pobral na salaš. Pred salašom som našiel honelníka. Skrúcal si trúbu z jelše. Čo si sa tak zahľadil na mňa, ako by si ma nepoznával? Bača ešte spí? Odviedli ho žandári. Choď do koliby. Ľadový jarček mi zbehol dolu chrbtom. Striasla ma zima. Ale som mal čisté svedomie, nemal som sa čoho báť. Nuž obrátil som sa do koliby. Čakala ma tam Malka. Ležala na holej zemi vedľa ohniska, na ktorom nebolo stopy po ohni. Nohy jej voľakto prikryl kožúškom, aby im nebolo zima, alebo aby nesvietili tak veľmi úbeľom. Ruky mala položené pokojne vedľa tela, ako po robote. A dolu ľavým ramenom stekal jej potôčik čiernej hustej krvi. Obával som sa nazrieť, odkiaľ ten potôčik vymoká. Tváričku mala vyjasnenú blaženým úsmevom a bielu, bielušku ako svätá hostia. Oči klopila ako obyčajne.
Hambila sa ešte na mňa dívať, lebo sme ešte neboli muž a žena. Ale moje uši počuli, ako meko, mekúško si pošepkáva.